impresii low key. Autorom gólu český útočník Jan Dalecký. Môžeme vidieť, ako traja Michalovčania boli vlastne hore, lebo čakajú, že všetko pôjde cez Turiniho. Výborná reakcia Trenčína, hrali to spoza brány, respektíve na bránkovú čiaru, medzi kruhy. Bolo presne vidieť, že traja Michalovčania boli skoro až na modrej čiare, keď to preženiem, pretože čakajú tú hru z hora trenčianskej modrej čiary. Výborná reakcia Trenčína, donesenie puku dole a medzi kruhy. Domáci fanočkové nepotrebovali ako rýchly gól v druhej tretine, ktorý padol na začiatku 25. minúty. Osborne